U nás riešime premnožené medvede, v Botsvane zasa slony. Tamojší prezident, Milan, ak aj tohto poznáš, Mokvetsi Masisi. Samozrejme. Hej? Tak nič. Od detstva. Je pobúrený zo zámerov Nemecka, ktoré chce v rámci ochrany prírody obmedziť dovoz loveckých trofejí, čím by sa ochudobnilo domáce obyvateľstvo, ktoré z vývozu tých trofejí žije. Masisi tvrdí, že v ich krajine sú tieto zvieratá premnožené a pohrozil, že 20 000 kusov slonov pošle priamo do Nemecka. Citujem. Je ľahké sedieť v Berlíne a mudrovať o slonoch. Platíme za to, že tieto zvieratá zachovávame pre celý svet. Tak nech sa páči, pošleme vám zo pár tisíc slonov do Berlína alebo do Mníchova na Oktoberfest. Chobotmi to pivko. Kedy dávno v Čerchovej mal kamaráta, Jano sa volal. A keď píšaš Jano, na... Jano Šík. Ty si ešte pamätáš. Chcem povedať, že Jano mi volal, čo sa ty bojíš medveďa? Však keď je medveď, ľavou rukou chytím takto za hrdlo, pravú strčím takto do papule až po plece a obrátim ho naopak. No takže to je ako na medvede. Naopak. Jeho. No a s tými slonmi, viete, to je problém. Najprv také, že u nás tiež máme slony, ale tak v porceláne. Mm-hmm. Väčšinou sú v takých klietkach po jednotlivých ministerstvách. Nebudem uvádzať, lebo to je politická téma. Ale volal som Janovi, že čo s tými slonmi, keď už mi poradil s medveďmi. A ja som to aj skúšal, dá sa to, ale také menšie musia byť. Tie plišové. No. Nám povedal, vieš, Milan, slona, chytíš ho, ale musí rýchlo, vieš. Jednou rukou za chobot, druhou rukou za chvost a zaviažeš, ale na dva úzly, lebo inak sa rozviaže. Takže dá sa to tiež vyriešiť. No. Musíš ma zoznámiť s tým Janom. Neviem, ako teda slony v Afrike, ale my máme medveďov, s tými máme problém, lebo medvedi si radi vypijú, možno slony v Afrike nie. Však máme o tom aj pesničku, medvedi sa opila, všetky mladé podusila. Mm-hmm. Ale štatisticky sa zistilo, že oveľa viac polovníkov bolo zastrelených sami sebou ako medveďov. Tak, to je skoro pravda. To je pravda. Tak, pravda. Lebo málo ktorý medveď strieľa, vieš? Ja si myslím, že keď oni majú problém s premnoženými slonmi, že možno, že by sme im mohli poslať od nás na takú stáž toho nášho najväčšieho odborníka na premnožené medvede u nás, lebo myslím, že náš minister Tomáš Taraba, keby tam išiel aspoň na týždeň. Že si predstavte, keď, jak to u nás manažovali, nie? Že keby, si predstavte, ak tam príde teraz tie slony, tak sedia pri tom, sa rochňa v tej vode a si ravia, už si videl toho nového? Už videl, ten, čo si zmýlil medveďa s medvedicou, ten. A čo myslíš, hrozí nám niečo? Čo si sa zmláznil? Ja, ale pozri na žirafy, jak sú schované. A potom by sa pýtal, čo myslíš, že by si pomýlil žirafu so slonom, nebláznil? Ten si pomýlil pitliaka s ochranárom. Ja byť antilopa fujaším odtiaľto. Keď si hovoril o tých slonoch, tak som si spomenul na výlet do Thajska, kde sme navštívili sloniu farmu a v rámci prehliadky bola aj vychádzka na sloních chrbtoch, tak sme na jedného slona v najlepších rokoch vysadli a ten slon bol pokojný, všetko prebiehalo hravo, len zbadal vpredu medvedicu a... Slonicu. A uvedomil si, že sa mu veľmi páči. Tak sa k nej rozbehol a ten náš vodič sa snažil brzdiť, ale neubrzdil. Pribehli sme k tej slonici. On dával najavo, že má záujem, ale slonica ho kopla, takže bolo jasné, že zo sexu nič nie. A mne tak ako s odstupom času je troška ľúto, že k ničomu nedošlo, lebo keby došlo, tak mal by som otázku, ktorú by som vám mohol položiť. A vy ste už sedeli na slonovi, keď kopuloval? Ja k tejto téme prerozprávam krátku takú MMS-ku, ktorú som včera dostala. Veľmi som sa pobavila
priznám sa, aj keď je to v podstate smutné. Obrázok, hej, domček, na tom domčeku nápis Hostinec u Huliaka. Na tom hostinci je tabuľka a na tej tabuľke je denné menu, takéto. Národné parky, hluchania polievka, medvedí rezeň. Dobrú chuť Slovensko. Ale treba povedať, že majú to veľmi ťažké, tieto medvede. Ja som tiež videl taký obrázok, ako medveď ide v lese s duhovou vlajkou v ruke. A vedľa stoja zvieratka a mu vravia, medveď, tebe nestačí, že si medveď.